Na celom svete sa dnes konali spomienkové akcie na obete holokaustu. V bývalom koncentračnom tábore sa zišlo približne 300 preživších, ktorí položili vence k múru, kde dochádzalo k masovým popravám. Edith Eva Eger je bývalá baletka a gymnastka. Pochádza z Košíc, ktoré v čase druhej svetovej vojny patrili Hortijovskému Maďarsku. Spolu s rodičmi ju v roku 1944 deportovali do nacistického vyhľadzovacieho tábora. Prežila iba ona. 17. narodeniny som mala v Auschwitzi. Spomína, že hneď po príchode do tábora zbadala doktora Mengeleho, ktorý rozhodoval o tom, kto pôjde do plynovej komory a kto do barakov. Keď jej matku poslal doľava, ona išla za ňou. Odrazu ma Mengele schytil za plece a povedal: "Neboj, matku, čo skoro uvidíš, ide sa len osprchovať." Bolo to posledný krát, čo Edith videla svojich rodičov nažive. Zomreli v plynových komorách spolu s viac ako miliónom ďalších Židov. No nebol to jej posledný kontakt so smutne známym doktorom, ktorý dostal prezývku Aniel smrti. Mengele raz prišiel do baráku a chcel sa trochu zabaviť. Spolu väzenkyne ju prehovorili, aby zatancovala pre muža, ktorý poslal na smrť jej rodičov. Mala som obrovský strach, zatvorila som oči a predstavovala si, že počujem Čajkovského a tancujem Romea a Júliu v budapešťanskej opere. Nacistický lekár ju odmenil dvojnásobnou porciou jedla, o ktorej sa Edith rozdelila s dievčatami v baraku. Tie jej neskôr zachránili život, keď skolabovala pre chorobu. Edith nakoniec prežila aj pochod smrti. Dnes je hrdou babičkou a jej najväčšou radosťou sú 3 pravnúčatá. To, že som tu aj moja rodina, je najväčšia pomsta pre Hitlera.